pánové, na pódium přichází Dano Čistý. Byl jsem 4D kine, lebo mi slubovali, že tam zažijem zážitok, ktorý poštekli všetky moje zmysly. Že tam je vôňa a vietor a dažď. Zmokol mi popcorn. Polovica mi zmokla a polovicu mi odfúklo. Preč? Prihlásil som sa na motivačný kurz, ale nechce sa mi tam chodiť. A kúpili sme si domov matrac s pamäťovou penou. A keď si kúpiš matrac s pamäťovou penou, tak je treba dávať pozor, že na tom matraci musíš robiť iba veci, ktoré nevadí, že si ten matrac bude pamätať. A ja keď tak ležím v tom matraci, tak ja sa v ňom cítim taký zapustený som do toho matraca, že polovica mňa trčí von a polovica mňa je vnútri. Sa cítim, ako keby som bol taký trilobit, taká skamenelina. A minule mi volá šéf z roboty, že Dano, prosím ťa, kde si? A ja mu poviem, že v prvohorách. A on sa má pýtať, že prosím ťa, to jak si predstavuješ? A ja mu hovorím, že taký les. A strašne vysoké paprade sú tam. Bol som v McDonalde a všimol som si, že tam je 5 ľudí v tom McDonalde za tým pultom a všetci majú tunak na tej vizitke, že manažer. Všetci 5 manažer. Jeden tam manažoval hranolky. Subway je veľmi dobrý podnik, Subway, keď máš chuť na bagetu a otázky. Že akú chcete tú bagetu dlhú alebo krátku, jakú zeleninu do tej bagety, jakú omáčku, či vám to posypeme, aký je zmysel života, čo je to láska, sme vo vesmíre sami, prečo plačete? Bol som aj v kaderníctve teraz a všimol som si, jak som tam prišiel, že tá kaderníčka, jak držíte nožničky, tak na nich je krv. To je veľmi dobrý biznis plán. Lebo človek si povie, že síce ma neostrihali zrovna najlepšie, ale asi som na tom lepšie ako ten človek predo mňou. A ja, jak sa poznám, ja keby som bol ten človek predo mňou, tak ja aj tak dávam tringelt. Ne 7,10 €. A prepáčte, že som vám zašpinil nožničky. Bol som aj v pohrebníctve teraz. Kupoval som truhlu pre mŕtvého človeka. A už keď som išiel platiť, tak sa ma spýtali, že a máte u nás zákaznícku kartičku?
na něj si můžete sbírat body. Včera jsem byl dlouho do noci hore a monitor mi napísal, že monitor is going to sleep. Tak jsem mu dal kávu. A umrel. Ale mám zákaznickou kartičku v farebnictve. Je to v pohodě. V dnešnej dobe je treba vedieť povedať nie. Napríklad Windows 10. Každý deň. Trikrát. Môj kolega Ivan mi povedal, že on si nechce dať ten Windows 10, lebo cez Windows 10 ťa môže sledovať Microsoft. Ja som sa ho spýtal, prečo by Microsoft zo všetkých ľudí chcel sledovať zrovna jeho. Že čo on má také na tom počítači, čo Microsoft nemôže vidieť. Či sa bojí, že jedného dňa mu príde e-mail od Billa Gatesa, že milý Ivan, videl som, čo si pozeráš na tom počítači a som veľmi smutný. Na toto som to nevymyslel. V dnešnej dobe je treba vedieť povedať nie, napríklad mne stále chodia také tie e-maily, že predĺžte si penis. Keby som každý krát nevedel povedať nie, dneska by som osem dotiahol jak požiarnú hadicu. A inštitúcie nám vedia povedať nie. Napríklad som išiel okolo banky a na tej banke bola prečiarknutá pištol a prečiarknutá zmrzlina. Podľa mňa tá prečiarknutá zmrzlina znižuje vážnosť tej prečiarknutej pištole. Lebo jedna je ozbrojená lúpež, že? A druhé je, že prídeš do banky so zmrzlinou a povieš im, že dajte mi všetky peniaze. Inak vám tu spravím lepkavú podlahu. A ešte na tej banke bol prečiarknutý pes. Prečo pes si nemôže šporiť? Psi majú prácu, je policajný pes, záchranársky pes, požiarnícky pes, kuchársky pes. S čapicou. Prečo pes si nemôže zobrať hypotéku? Diskriminácia. Ľudia mi hovoria, že Dano, aká je dneska zlá doba? Aká je zlá doba? A ja hovorím, že overa horšie doby už boli. Napríklad vtedy, keď bol mor. Vtedy, keď bol mor, si mohol vyjsť na ulicu a mohol si povedať,
aká je zlá doba. A nikto nemohol prísť za tebou, že ešte prosím ťa, nebuď taký negatívny. Vtedy, keď bol ten mor, si to mal ťažké, aj keď ty zrovna si nemal ten mor. Lebo si prišiel do roboty a všetci boli na neschopenke. A si zavolal kolegovi, že prosím ťa, Ivan, kedy prídeš do roboty? A on ti povedal, že vieš čo, Dano, ja už asi ani neprídem. Ja sa ti musím priznať, ja som hrozne zmorený. A vtedy, keď bol ten mor, tak to bolo fakt ťažké, lebo si prišiel treba do Zelovocu, Zelovocar, mŕtvy. Prišiel si do mesiarstva, mesiar mŕtvy. Prišiel si do McDonaldu, manažéri mŕtvy. Prišiel si domov, žena mŕtva, deti mŕtve, tchýne živá, hrozná doba to bola, ďakujem veľmi pekne, ja som Dano Čistý, díky moc.